Osobitne ti prinášame túto duchovnú službu za presvetú, prečistú, preblahoslavenú a slávnu vládkyňu našu Bohorodičku a vždy Pannu Máriu. Dôstojné je velebiť teba, Bohorodička, vždy blažená a nepoškvrnená Matka nášho Boha. Čestnejšia si ako cherubíni a neporovnateľne slávnejšia ako serafíni. Bez porušenia si porodila Boha slovo, opravdivá Bohorodička, velebíme ťa. Predovšetkým sa, Pane, rozpomeň na nášho svätého otca veľkňaza Všeobecnej cirkvi Františka rímskeho pápeža, na nášho najosvetnejšieho otca arcibiskupa metropolitu Jána a zachovaj ich pre svoje sväté cirkvi v pokoji, v plnom zdraví, statočných, nech po mnohé dni života správne ohlasujú slovo Tvojej pravdy. I na všetkých, i na všetko, i na všetkých, i na všetko, i na všetko. A dožič nám jednými ústami a jedným srdcom oslavovať a ospevovať Tvoje vznešené a veľkolepé meno Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Milosť veľkého Boha a Spasiteľa nášho Ježiša Krista nech je s vami všetkými. I s tvojim duchom.